Vážené pani riaditeľky, páni riaditelia, školu je potrebné neustále inovovať. Otázne však je, za čo? Máme pre vás dobrú správu. Od novembra môžete čerpať príspevok na digitálnu transformáciu vzdelávania od Ministerstva školstva. Peniaze by vám mali prísť na školu automaticky podľa počtu žiakov. Využite ju na predplatné EduLab akadémie, prostredníctvom ktorej môžu vaši pedagogickí a odborní zamestnanci kontinuálne rásť a vyučovať bádateľskými metódami. EduLab akadémia vám prinesie viac než 30 online vzdelávacích kurzov pre profesijný rozvoj, ktoré sú zamerané na inovatívne metódy vo výučbe v kontexte kurikulárnej reformy. Získate tak množstvo nových informácií, zručností a navyše vyriešite aj problém aktualizačného vzdelávania. Okrem toho aj komplexne vypracovaný materiál zo série 7 tém fenoménov sveta a bádateľský projekt Cosmix Lab podľa vášho výberu. Vaši učitelia tak získajú prepracované materiály pre bádateľské a medzipredmetové vyučovanie. Navyše aj prístup na vzdelávacie portály Cosmix pre prvý stupeň a videoknižnicu fenoménov sveta pre druhý stupeň. No a okrem vzdelávania pedagógov a vzdelávacích materiálov máme pre vás aj malú pozornosť. Predplatné dostanete zabalené v elegantnej kabelke podľa vlastného výberu od Diany Rodriguez. Pripojte sa k stovkám slovenských škôl, ktoré už využili EduLab akadémiu a získali viac ako 8 000 certifikátov za ukončené kurzy a odučili s fenoménmi sveta a Cosmixom tisícky hodín. Využite príspevok na ročné predplatné EduLab akadémie.